odpoľa nie má veľa pozoruhodností. Jednou z nich sú aj ľudia, ktorí uspeli na poli vedy, ale zostali hlboko zžití s jeho tradíciou. Sú nimi spievajúci profesori Milan Krížov a Anna Šatanová. Významná publikačná činnosť, početné členstvo vo vedeckých radách a odborných komisiách, garancia viacerých učebných odborov, zodpovedné posty vedúcej katedry a aj riaditeľky súboru Poľana na Technickej univerzite vo Zvolene nebránia pani Anke v jej vzťahu k ľudovej piesni, ale aj k mladým, rozvíjajúcim sa speváckym talentom. My tu už pani Anku máme, ale ja by som skôr, pekne vítam Anička, predsa len, nielen ja, myslím si, že aj naši diváci sú skôr zvyknutí, keď ti vravíme, že Milka. Môžem teda aj ja, takto oficiálne? Áno, môžeš. Ďakujem veľmi pekne. Milka, ja by som sa ťa chcela opýtať. Spomínala som tu, čomu sa venuje, že ja si myslím, že väčšina z nás to aj vie. Chcem sa len opýtať, ako sa to dá sklbiť, tvoja profesia a tento nádherný koníček. No veľmi dobre sa to dá sklbiť, čiže tá zaujímavá činnosť ma obohacuje a je to taký vynikajúci relax do tej odbornej práce. A šťastie je to, že vlastne v tej pedagogickej činnosti mojej na vysokej škole vo vedecko-výskumnej sa stretávam so študentami, ktorí sa pripravujú na svoje budúce povolanie a zároveň sú to študenti našej univerzity, ktorí pôsobia vo folklórnom súbore, takže máme aj spoločného konička. A čo k tomu dodať? Je to úžasná práca. Ja som veľmi šťastná, že to môžem robiť. Aj prácu vysokoškolského učiteľa, ale aj rozvíjať svoju zaujímavú umeleckú činnosť. Veľmi som tomu rada. Mňa napadlo, že vlastne ty si stále medzi mladými ľuďmi v škole, v práci aj vo voľnom čase. Áno, väčšine mladá, medzi mladými ľuďmi. Väčšine mladá, o tom nepochybuje nikto z nás. Ja by som len Milka chcela povedať, všimla som si, že si prišla s takou mladou slečinkou, ktorá sa volá Lenka Jagerská. To viem a ja sa chcem len opýtať, to je ako tvoja nástupkyňa? Ja pevne verím, že bude a že budeme v Detve aj na okolí o nej počuť, lebo je to malá, ale veľmi významná a veľmi dobrá speváčka, o čom sa budete môžeť presvedčiť. A ja si želám, aby naozaj tejto činnosti sa ďalej venovala a rada spievala. To je dôležité. Pevne verím, že to tak bude. Želenka, áno. Tak ďakujem pekne a ja už odídem. Milka Šatanová a Lenka Jagerská.